O čom je toto? Ja som nevedela, že má vokú ihlicu. Ale vedela. Nevedela. Ako sa má tá mladá teraz? Je na CT-čku, kde jej nič nehrozí. Spravila si chybu, tak to priznaj. Už dobre, áno. Veď všetci robíme chyby, nie? Veď všetci sme ľudia. Peťko. Alica kvôli tebe mohla umrieť. Sestra Šoltýsová, vy ma už veľmi dlho atakujete urážkami, ale toto už je naozaj priveľa. Ja sa na vás budem sťažovať a teraz už určite. Nech sa páči, pani doktorka. Ale ja dokážem, že ste vedeli, že Alica voku niečo má. Koľkokrát vám mám opakovať, že som to nevedela? Čo si myslíte, že by som inak... Vedeli ste to. Povedali ste, že tam tiež niečo vidíte. Na tomto oddelení ma z nejakého dôvodu sestry neznášajú. Ja neviem prečo. Ja viem, že vy dve ste veľké kamarátky, ale kvôli tomu by ste nemali vymýšľať krivé obvinenia. Ja len hovorím, ako to bolo. Dobre si pamätám, čo ste povedali. Možno, že ste ma zle rozumeli. Mám predsa len vyššie vzdelanie ako vy dve, keď už to teda takto musím povedať. Podáme sťažnosť na váš chybný postup. No tak, to snad nie, toto si predsa kolegovia nerobia. A ja sa pridám tiež.